Takže čaute ľudia, zdraví vás Tom Ham a ja vás dneska zdravím v hre, vo veľmi super hre Geometry Dash. Dneska budeme hrať s kockou, ktorá bude samozrejme skakať a budú tam prekážky. Mnoho ľudí už poznáte, no niektorí ju nepoznáte, tak ju dneska spoznáte. Ja to nebudem predlžovať ani zdlžovať ani nič podobné. Ja si myslím, že sa môžeme rovno pichnúť na hru a môžeme ísť na to. OK, dáme play, dáme si klasický prvý level. Ja som to trošku hral, som to skúšal, takže dúfam, že sa mi podarí dostať dneska do konca. OK, púšťam to a ideme na to. Takže máme prvé a ideme. Hop, ja tu dnes hrám na počítači, takže budem sa snažiť to prejsť a spraviť z toho výhru. OK. No, takže asi nie tak. OK. A ideme dál. Proste snažíme sa skákať. Každopádne nesmieš spraviť nejakú chybičku a taktiež musíš to vlastne skonať a spraviť to a proste potrebujeme to vyhrať. Dobre, poď. Hop, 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 hop. Vyskok. Hop, ťup, hop. No to chce skákať, ale proste to je načasovne, veď mne už začínajú oči slzieť. OK, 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 ideme dál. Teraz, pozor, teraz sme nejaká raketoplána. Letáme proste, kocka ide normálne na raketopláne, asi lieta úplne akože, keď sa nič nedialo, bracho. OK, to by sme mali dať, to je v podstate akože pozerám easy. Ja sa snažím dostať do konca a tak tiež to spravím takú sériovku. Bracho. Ja som ináč bracho, OK. OK. To fakt si dal normálne, že si dal? OK. Tak, tak, a teraz dole ideš, preskočíš, ideš, preskok. Dobre, zatiaľ sa držíš, že to si myslím, že pohodičke, hlavne to ne... Packe, tá bola hore minca, samozrejme... Som ju nezobral. A ideme ho znova, nevadí. Dostali sme sa do 78%, do stovky to ešte... Zhruba bolo nejaké percentička, ale snažil som sa a jeme dál, proste nevadí, nič sa nestalo. A ideš, bracho. Dobre, po tejto hre vlastne, ak keď dohrám to, tak mne bude asi pohľad utekať celý čas. Jedeš. Letáme proste, zatiaľ sa nič nedie, klasika, stlačaš, ináč je to halus hrať, akože väčšinou, viac menej je to hra na telefon, ale ja to hrám na počítači sa mi to trošku lepšie hraje, ako by som podal na telefóne. Op, bam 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 bam, tak. Tak toto bolo mega tesné. Tak, a jedeme štvrtýkrát, dámy a páni môj zlatý milovaný, jedeme štvrtýkrát a to nevadí. Budem sa snažiť spraviť vlastne každé video, aby bolo vlastne tak, že vlastne prejdeme každým razom celú mapku, takže budem sa snažiť to vlastne dať čo najrychlejšie a najlepšie a najkvalitnejšie, tak aby som vlastne prežil a samozrejme nezomrel. A letáš. No to je zatiaľ easy, samozrejme prvý level je vždycky easy, potom čoraz sú ťažšie. Takže dúfame, že to dáme a nebude to robiť nejaké problémy. OK. Hop, čup. Dobre, zoberieme mincu. Ja viem, že tam ďalej je tak isto minca. Tu nesmie skakať. Musíš si to vlastne vypočítať. Ne. Nesmieš to takto. OK. A ideš. Hop, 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 hop. Ideš. Tam je hlavne bacha. Tak. Toto je dobré na tom, že vlastne... Tak, super, a dostali sme sa teraz ďalej, ako sme predtým boli. Dobre. Ja už ani nevidím. Lietame. Nice, tak to vyzerá zatiaľ super a v podstate celkovo aj že easy. A my sme došli do cíla, zlatý moje ľudkovia. Takže level complete, takže z dnešného videjka to asi bude úplne všetko. Lebo my si to budeme robiť postupne, každým nové video dáme a budem sa snažiť prejsť každú jednu etapu vlastne. No a dostal som to vlastne jednu hviezdičku, som strašne slabý, ale to nevadí. Určite, ak sa vám to páčilo, nezabudnite tam poprípade hodiť nejaký like, poprípade koment, že sa vám to páčilo. A taktiež vidíme sa v ďalšej sérii, takže druhom. Takže majte sa a vidíme sa čoskoro. Čauko.